mať potom dopíjať z fľaše. Lákali nás diaľky, volajú moria, ženy americké za nami horia. Myslia len na nás, poriadnych chlapov, balaška o pasoch, hruď plná chlpov. Nás čaká Hollywood, raky a sláva, budeme na babi, trenkami mám. Struncovi nazdar! Viete, prečo sme tu? Borovičke nazdar, zdar. Ja si to vážim, za pekne poradí a pogratulujeme nášmu oslávencovi. Ide domáci. Počkaj, ešte nová, beha. Dík. Luko, pozdrav. Dík. Serus ty kurva. Teraz bije mu, nie? Serus. Ahoj. Synovia. Ty synovia, ty sa ťa učil podmár a ty synovia. Čau. Čaute, chlani. Teraz aj my ideme Struncovi pogratulovať. O tom tam. Ale to ten... No chalani, tak ja by som si dovolil, ako keď furt ma pasujete za toho kapitána. Ľubo, ten Hovorcu. fotbal a títo sú spojené nádoby a od žiakov cez dorast, za mužov a starí pani a to, čo robíš pre ten fotbal, to je fakt obdivuhodné a chcel by som ti v mene všetkých nás poďakovať a popriať tej tvojej 50-ke len zdravie, aby ti slúžilo, aby si pre ten fotbal naďalej robil to, čo aj robíš doteraz a hlavne, aby si bol zdravý a chalani, tak toto je Kráčný dres. Paráda. Celebrita. Ďakujem, chalani. Ľubko a ja, všetko dobré, veľa zdravia. všetko dobré. A ešte aj ty to máš. Ty musíš obliecť. Tak vieš. Ale Ľubo, to si oblež a cez počas povieš čuvahu. Ešte sa aj stresíš, nedoceníš. Ty by si mohol v tomto hrať, ne? Ale jasno. Poď sa prezrieť, vedeme fotku takúto. Pravda, ne? Môžeš to navrať. Keď mali vo volejbale kapitána, majú takú inú farebnú. Dobre, chlapi, počkajte. Žiadny kontakt, iba čistá hra. A keď sa nahnevam aj na 2 minúty vyučím. Poďme. Kapitáni sem. Kapitáni, sa ja dám tady. O loptu či o bránku? Ako to robíte? Na 3, ja vás to naučím. Raz, 2, 3. Dobre, vyhral si. No nie, vyhral si Kamil. Tak ako sme nastúpili. Tak, a loptu majú oni. Jasne, tak im to patrí. Hoď! Celkom. Budú lepšie zábery. V zálohe bude kto? Sirup, ty? Nepadaj. Jožo, i dopredu teda. Poďte sem. Ide nás odfotiť, lebo potom, že budeme zababraní. Poďte. Ale fotu. Poďte. Ideme sa odfotiť. Poďte, dáme foto a ideme hrať. Poď. Menší. Ja idem dozadu. Ja mám biele štúky. Ľubo do prostriedka. Troška dopredu, lebo to je tráva. To spravíš, to dorobíš. Anglicko, to dorobíš. Ale už pernamentkári chodia. Tu sa krakni. Igor, ako mňa uvidíš? Stlačme sa. Ešte sa skôrte dosi dolu. Poď tuto sem, tuto. Dopredu. Samo, kde si, poď sem, tuto. Marta, teba isto Tu si sadni pred mňa, poď. A tam utekaj. Poď aj ty. Skovaj ten foťák. No dávaj, lebo Sír. tak dlho nedržíme.
Čo nás nemôžeš nájsť? Ešte raz. Potom to vyretušuj troška. Tie brúcha, stiahnite brúcha. Jasné. Však dojný. Hinka. Hinka. Ja sa nemôžem postaviť. Ale on sa mi nemôže postaviť. Seďo, kde to si? Ty si voľný hráč ako Hamšík. No len tu nie, v obráne nie. Kde to kopne? Poďte sa niekto sem na ľavo. Poď na ľavo. Pálko, keď si naradal? Mňa nepočítaj. On bude behať medzi nami. Je to isté, že odíde? Krikľavú veci. My máme zeleného podľa. Zápiska, on čaká na úvod. A čaká Hollywood, prachy a sláva, budeme na babi, plenkami mávať. Nás čaká Hollywood, herečky blondíny, budú nám kupovať trojité zmrzliny. Prachy a sláva, budú tam na babi, trenkami mávať. Ich čaká Hollywood, herečky blondíny, budú im kupovať trojité zmrzliny. Nás čaká Hollywood, prachy a sláva, budeme na babi, trenkami mávať. Nás čaká Hollywood, herečky blondíny, budú nám kupovať trojité zmrzliny. Česová smrť číslo 1! To som nedoťahol, ja som ju ukradol. Asi tak nešpíka, no je dobré. A to strašne uchodí. To je piču. Strašne, boha, keď nedostane loptu do nohy. Nemá šancu. Ale na piču terén, no. To je. Ale vy ste ako dobré, ako si máte pohodne. Si dostal? nikto si dá. Dávať ťa zoškytol. Boha, ako sa ty chcel Aj to sa mi hlavne. Treba to posiedať. Dobre, dokoty, poje bandy. Vybežne žádne to. Teraz, poď, kým vodu pijem. Nevhodné ako mi blízko. Nevhodné obraz. Daj páreci. Spravodlivému boli, keby starý páči hrali, nie? Ja neumievam. Teraz máme dolu kopcom, teraz im dáme. Tí mladí nevedia, čo sa Prešli ste ma zavolať. No a keď sa hovoria oni, proto sa aj na to. Oni hrajú ako Seďo, poď, keď stojíš. Nech ti majú do čela. Kríž, koľko? Nie, chabím ako keto. To je, čo si dal. 6 rokov, čo ti 3 roky. Sudí, ale to bol kardinálny omyl, čo si zapískal. Bola ešte pol metra od čiary. Včera mi to teď povedal, tak som napíšal, potom si čo ide sa mohla. Vtedy sme to celé to povedal, nie? Keď si povedal, že dáva nepýtať, čo si povedal. Ale ja bezplatný som. Dobre. My odrbávame, my sa dáme vodu, áno, ide. Zelení nikde sú, to není možné. Čo je? Zelení sú na... Na piču, Bartiami. Tu nás uplatali bielých. Taktiku bielých máme, ešte nepovedať taktiku zelených. Však tam nikoho nemať. Radná šatňa. Sú pri výčape. Stefu, není
celý týždeň taký vysprávaný. Kladeš si háky, Ty si oddychli na Taktika je dobrá. Taktika je dobrá. Vás jediný na okolici, ja šidlo, vidíš, ja nie, že šidlo mi nerobí. neboj A hraj so žerom mi dotýka. Ty sa na slivovice, no? Fúknu do balóna. Fúknu do balóna. Zajtra zás bude hladko fľašky sa. Natáčaš? Prečo zajedem? Natáčam pivo. Správne jednu. Čo to prdele? A budeš toľké? Tak, tu máš to malé. Tu? Daj sem, ja si rozčapujem a... Aj, to stačí pre... Čo som im dobral, sa mi to šmotne pomedzi nohy ako... Vypočas. Ty dneska dobre behal, ty povedz. Ale jak som tam planíroval na tej? Stroje. Dobre, máte výkop zelený, hej? 3 hodiny z lopatou sa tam ide. Miesta furdom. Ozaj, s mladým som to doplnil. Nevidím tam brankára, máte tam nejakého... Nie, už ide. Dopíjal. Včera bol dohodnutý s Bobom a neprešiel. Nemusíš povedať, tu už nie je oficiálne. Zdravé, 15. A svaly nám dopúkajú. Tak ďaleko už nevidím, tak stačí. Dobre. Máme to povedať, ale nie poviem. Nie, normálne. Peter, pozor! Ty si chusil mal! Peter, pomeňal, Pavlo, pomeňal. Robi nedokopol. Má problém došli. Ja už nie na začiatku si uvrahol, že či si ma dá vraj na začiatku. Si usuloval, alebo čo? No. Hajme riadne. Nerobte si to. Toho pinču. Chalani, tu ide o prestíž, kurva. Áno, áno. New York Times. Bude vypisovať, že sme hrali zle. Vy tam magli. Držíme spolu na ceste hore, na ceste dolu. A nikto nikdy nie je sám, môžeme sa škriepiť, pritom si veriť, môžeme si zveriť.
zápase to je tak jeden gól, to je 1-0. Ale stále prehrávate, akože, neviem kto, ale... Červený prehrávate. August, nemali taký červený. Ale im Riko chytá takéto bránky, to nemá šancu na gól. Ja by som ho dal, to chytali. Minulé som vás 5 metrov takto zestrelil. Ja ho už ale... A to je dovolí. Sekunda leža. Prišiel potom Ľubomaník, ale som chcel do Bachu. 2 roky na zlomený červený prehrávate. Môžeme vyhrať. To ešte nemám vyhrať. A to máte koľko teraz stav? Posledným zápasom prehráme. Tak dobré, ale... 19. Je 52 týždeň, no tak nemôžete hrať 52 zápasov. 50 gól nie, lebo môžeme na Morave. Napríklad zajtra možno nebudeme Ale hrať. tých 48 zápasov. To je tak akože sa mi ľúbi taká partia. Teraz hrávate 18-20 ľudí tam. Spoldeci sú Ale myslím tak akože... Jajča, tak? Teraz nezoberatý, alebo čo sú to oni? Sú peniaze a aj za tým býva, za nejakým Dneska. Žena zmenila robotu a vedú sa jej na pošte, má chatu hore na Novej Bystrici pod Priehrad. Tak nás zavolala akože rozlúčka zo starou a privítanie nové manželia. Na klubine, jak ze Zborova vychádzaš na pred klubinu, na ľavej strane, ako tí vysnačia sú tam, je kukurica nasadená, kolo cesty, trocha kukurica, ostatné všetko zváľané. Tí staré to normálne pre mladé rozváľali, aby mohli zrať struky, vieš. Úplne celé pole zničené. A ukazovali z levy, kamarát, tak si zober, že v nededzi irisko rozrili diviaci. Tu to preháňajú, už by to mohli aj streľať. Tu to preháňajú. A čo povedal ten v tej nededzi? 300 diviakov sme zastrelili. No čo, ideme do nútra teda kalami? Medveďov nestrieľajú, lebo to sú oni. Vypí to každý, kto máte. Na slavu, dáme zatvorené. No, neutváraj, presne, škoda. Jožko, tebe čo mám mať? Ja červený. Čo ti Slavo nevie? Aby si nemohol. Nemám to zabukované. Sebe bolovičku. Adam Látovič Myšlovi. Biela. Kto chcete konia? Máš konia? Čo chceš? Chcete niekto víno otvoriť biele? Biele víno otvoriť? Ešte mám. Kto chcete konia? Slavo. To čo je za výkon? To máš šakci. Som mi bolovičku navial. Najlepší, konia. Není konia, čo? Ja som mu neodával, ja som mu neodával. Ale nie. Miloš, víš to? Ja viem, ale by si na bečko tebe dáš. Čo vieš, čo ti dáš? Ja mám. Červené. Tebe čo? Hej, to si víka a dám to. Ale tak Ja som chcel začať. Ale ja som všeobecne dneska vydobral. Je hovna Trnovská, mám to Maliny. Je to ale trestu? Ešte raz teda.
oficiálne tej 50. mene tejto fantastickej partie a tvojich priateľov, ktorých si dneska pozval na tvoju oslavu tvojho životného jubilea. Ti prajem teda hlavne hodne zdravia, šťastia, rodinnej pohody a nech tu s nami ešte dlho, ja, a my s tebou samozrejme. Ďakujem. Ďakujem, že ste vôbec prišli. Ďakujem, že mám ešte taký kamarátov, ktorých som pozval, že prišli. Dobre, Pokračujete ho. Počúvaj, ale to dokáže dobrá partia spievať, keď prehraj. Na to vyprávali vy kurvy, či prehráte, či vyhráte, spievate a tak. A jednej bože, keď prišli a povedali, sme doma prehrali, spievali sme a tak ďalej, a to prišiel do Sitama, jak vyhráte venku, mali pre Palermo, a sme hrali úpreveho. Vyhrali sme 2-0 do piči. A mali pre Palermo, mali pre Cebu.
Tí traja, sluka, keby tí tam neboli, tak je nový. Ono, že Leno bol dobrý ešte, ale... Aj s Lenom sa dalo, s Lenom sa dalo. Ale Špina bol Špina. Keď rozjebal všetkým zrovalo. Tak ja nevieš, keď to bude jedno príjel. To neviem, ale to som príjel. Prachy a sláva, budú tam na baby, trenkami mávať, ich čaká Hollywood, herečky blondíny, budú im kupovať trojité zmrzliny. Nás čaká Hollywood, prachy a sláva, budeme na baby, trenkami mávať.